Čaute všetci, ja vás zdravím, ja som Marcel z Aramburu, ja som ten, čo vám odpisuje na maily alebo vám zdvíha telefón, keď niečo potrebujete. Som tu na to, aby som vám predstavil novú Aramburu súťaž, ktorá prebehne cez Instagram a tá súťaž je vianočná. Jedinú vec, čo musíte spraviť, keď chcete vyhrať takéto skvelé veci, ale nielen tieto, čo mi tu padajú z neba, ale ktorékoľvek, čo máme v ponuke v predajni v Aramburu alebo na internetovom obchode. Čiapka, snowboard, teniska, tričko, šiltovky, longboard, absolútne čokoľvek si môžeš vybrať a môže to byť tvoje. Jedinú vec, čo musíte spraviť, je dať to na Instagram. Priradiš k nej taký text, že chcem túto bundu alebo snowboard alebo čokoľvek z Aramburu.sk. Priradiť tomu hashtag, to je taká tá mriežka, a za tým hashtagom napísať Aramburu Xmas. 20. decembra budeme losovať 3 z vás, ktorí získajú vlastne to, čo si sami želajú a tí budú mať jednoducho krajšie Vianoce.